je to zlé. Už je to zlé. On sa snažil! Už sadol, stoj. Nemáš oné? Pozri, zle. Ferry! Ja som mu vravel, staje to na chybu. Mám, ale vnútri mám vysielač. Ferry! Ferry, vyťahneme ťa. Nie, nedávaj, na bruchu si. Už, nasadol si. Ale nechaj motor. Dole máš to. Hej, dal som dole, aby neodpadlo. Ešte raz vyskúšam. Ale počúvaj ma, ty si išiel zle, lebo tam je takáto stena. Neprerazí samozrejme. To neprerazí. Ale takto stane. Hej, tady to si mal nejako. A odtiaľ to si mu mal dávať len. Nemal si ho len. Nevadí, dobre to je. Počkaj, on ťa vidí.